Milujem Slovensko. Ešte raz dobrý večer. Zabudla na štvrtého gaštanového koňa. Markýta Pikuli. Markýta Pikuli. Taký úsmev má. Celé si to vydržal. Neboj sa. Tomu hovorím romantika. Čaprce, čapta. Jednoducho čaprce. Šalina, to je električka, rozumieš? Doplň, kto chce psa byť? Nožom na ňo, ďalej. Palicu si nájde. Ja som myslela, že znova porodím. Prisiam Bohu, že... Dnes večer vám zábavu hráme. Hráme, to je správna odpoveď. Dnes večer vám zábavu hráme. Prežite hviezdny večer so zábavnou show Milujem Slovensko. Piatok o 20:10 na Jednotke.